Ahojte milí YouTubeoví diváci, prieznivci filmov, seriálov, minisérií a tak ďalej. Vítajte pri mojej ďalšej recenzii. Ešte raz sa ospravedlňujem, čo sa týka techniky, tak mikrofón, ktorý som použil minule, sa ukázal ako kazový, takže na ceste je ďalší, no jednoducho je to beh na dlhé trate, takže pokiaľ ide o tieto recenzie a môj vzťah k technike, tak je to telenovela. Film Dokonalá zhoda je dostupný na streamovacej službe HBO Max. V kolónke je uvedený ako romantická komédia. Réžie sa ujala režisérka Celine Song, dúfam, že to správne vyslovujem, je to režisérka, ktorá je veľmi úspešná vďaka svojmu prvému filmu Minulé životy, ktorý získal niekoľko ocenení po festivaloch, takže očakávania na jej druhý film v poradí boli obrovské. Už po prvých minútach na základe toho, ako sú jednotlivé scény režírované a rozáberované, je jasné, že nepôjde o typickú romantickú komédiu, ale to by som povedal, že slúži tomuto filmu skôr k úcti. Scenáru sa až tak venovať nebudem, myslím si, že ho dokonale vystihuje Materialists, čo je originálny názov. My vždy musíme dať nejaký ešte originálnejší názov, dali sme názov Dokonalá zhoda, ale keby sa volal Materialisti, tak podľa mňa vec vystihuje podstatu toho, o čo v tom filme ide. Ale áno, dajme tomu, ide o dokonalú zhodu a v podstate o to, že aj keď sa ľudia racionálne k sebe hodia, stále toto srdiečko nemusí úplne akceptovať a to srdiečko to ťahá niekde inde, veľmi v skratke. Musím povedať, že pre mňa je ten film zaujímavo obrazovo poňatý. Mnoho scén je tam buď v polocelku alebo v celku a je statických. Čiže ona aj povedzme jednu večeru, tá režisérka a zároveň jej kameraman dokážu ťahať v jednom a tom istom obraze aj 8 minút. Nie je to nič novátorské, možno je to nové v romantickej komédii. Pôsobí to niečím zaujímavo, ale mnohokrát sa v tých scénach až tak veľa nedeje. A preto ten celok pôsobí tak na mňa trošku rolákovo, ako by tie postavy boli zviazané, ako by sa necítili slobodne, práve preto, že nás učili na filmovom workshope hereckom, že kým detail je spev a človek pracuje s intonáciou a s mimikou, tak celok je väčšinou tanec. To znamená, že človek môže pohybom dotvoriť ten charakter, kdežto tu všetky postavy boli na ten pohyb skúpe. Malo to určite svoj zmysel, takýto minimalizmus, ale prinášalo taký zvláštny nepokoj, čo neviem, či sa hodí pre romantickú komédiu, ale v podstate ja nechcem rozmýšľať akože v škatulkách, že môže to byť romantická komédia, môže byť poňatá neromanticky, môže byť úplne inak zosnímaná, len ono vo výsledku sa dostávam k tomu, že zrazu to bol psychologický film o láske, čo by mi takisto absolútne nevadilo, keby. No a teraz sa dostávam v podstate pre mňa k jadru problému, prečo ja som ten film nenakúpil. To jadro je práve hereckého charakteru. Tri hlavné úlohy je Dakota Johnson, Chris Evans a Pedro Pascal. Toto sú tri hlavné postavy, traja herci, známi herci, obsadzovaní herci, atraktívni herci. Pedro Pascal v podstate je pre mňa vynikajúci herec a hlavne vďaka Narcosu, aj v The Last of Us je super. Stále pre mňa prekvapením, že sa z neho stala až tak celosvetová veľká hviezda typu Brad Pitt. Nie, že by na to nejakým spôsobom nemal, ale je to pre mňa prekvapivé, že takýto veľmi jednoznačný typ, že v podstate človek, ktorý povedzme nemá až taký charakterový záber a vlastne, ale má neskutočnú charizmu, neskutočné srdce a naozaj cez tú kameru prechádza. V podstate sa stane úplne takouto celosvetovou hviezdou na základe nejakého sex appealu. Ale napriek tomu, ruka v ruke dodávam, že som jeho fanúšik. Na mňa to absolútne funguje. Chris Evans, ja nie som veľmi fanúšik Chrisa Evansa. Príde mi taký ten ničím, ja sa ospravedlňujem, vlastne ja poznám to meno a vždy potom, aha, toto je ten herec a toto si hovorím celý jeho život, a toto je ten Chris Evans, aha, lebo vlastne zatiaľ nemal pre mňa rolu, ktorou by sa mne teda, je to subjektívny názor, nejak zapísal. Je taký absolútne všedný. Ja chcem povedať, že keby som bol Dakota Johnson a mal sa rozhodovať medzi Pedrom Pascalom a Chrisom Evansom, tak akokoľvek by som svoje srdce umlčal a išiel za bohatým Pedrom Pascalom a nie za chudobným Chrisom Evansom. Možno keby to bolo opačne, tak by som trošku sa zamyslel. Film priniesol zaujímavý fenomén vôbec randenia, čo to znamená randenie v tejto dobe, v tejto internetovej dobe, čo znamenajú očakávania ľudí na seba, aké majú očakávania tí ľudia a v podstate čo vôbec vedia ponúknuť k tým očakávaniam, čo si myslím, že je celkom pálčivý problém, lebo
tiež som bol na dateových apkách a musím povedať, že všetci majú pocit, že sú vlastne členmi kráľovskej rodiny a vyzerajú ako Beyoncé a to isté aj očakávajú, ale vlastne tá realita je trochu iná. Veľmi zaujímavý bol pre mňa fenomén v tejto romantickej komédii, fenomén to, že tí muži sa nechávajú predĺžovať. Ja stále som si to zabudol vygoogliť, že či je to naozaj reál, že či sa to deje, že sa dá naozaj tá kosť nadpojiť o 15 cm a človek môže vlastne vyrásť o 15 cm vďaka nejakej operácii, alebo je to vlastne vytvorené špeciálne pre tento film. Musím povedať, že toto som si neoveroval, takže neviem, ako to je, ale každopádne to bol pre mňa veľmi zaujímavý fenomén. A dostávam sa oblúkom k hlavnej hrdinke, k Dakote Johnson. Dakota Johnson je jedna z najkrajších herečiek v Hollywoode, určite. Veď je to bývalá modelka, je to dcéra Melanie Griffith a Donna Johnsona. Ale musím povedať, a v tomto filme sa mi to trochu potvrdilo, že prepáčte mi, ale trochu pochybujem o jej hereckých kvalitách. A hlavne, čo sa týka energie. Ona má pre mňa nulovú energiu. Ja mám pocit, že ona je úplne vypnutá a iba hovorí tie texty. Ja chápem, že tu hrala osobu, ktorá bola chladná, nebola až tak emocionálne zainteresovaná, všetkému rozumiem, ale aj chlad sa dá hrať s energiou. A špeciálne pokiaľ ide, zasa to vypichujem, o žáner romantické komédie, jednoducho ja mám rád trochu krvi a mlieka, trošku flow, akože Dakota Johnson je tuto a tuto niekde je Sofia Vergara, akože nehovorím, že to všetci máme hrať ako Sofia Vergara, áno, ale len dávam príklad tej energie, že kým Sofia Vergara je jeden rozkytnutý pomarančovník, tak vlastne Dakota Johnson je jedna vlastne hruška jesenná, ktorá už vlastne stráca a listy padajú energicky. Energicky to takto vnímam, ja sa veľmi ospravedlňujem a tým pádom, že ona bola v tých celkoch, tak pre mňa absolútne neprechádzala cez kameru. Že ona vlastne pre mňa absolútne nepriniesla nejaké farbičky tej postave, nejaký spôsob myslenia, nejaké rozhodovanie, niečo, čokoľvek. Pre mňa to bol normálne, že pekná Dakota Johnson, ktorá si povedala svoj text absolútne bez energie. Ja tým, že som tak trochu cholerik, tak asi je to pramení, že ako divák potrebujem trochu tú energiu, potrebujem ten flow na tú kameru, že niekto naozaj cez tú kameru jednoducho prejde až k vám do tej obývačky a Dakota Johnson nielenže neprešla ku mne do obývačky, Dakota Johnson ostala niekde, v podstate neprešla ani do toho streamu, ani nevošla do toho HBO Max, ostala stále v šošovke tej kamery niekde zapichnutá a ja som sa musel veľmi snažiť, aby som vôbec vyrozumel, že čo vlastne tá postava chce jej povedať. A ešte raz to spomeniem, veľmi, veľmi pre mňa málo na romantickú komédiu. Ale keby to bol psychologický thriller, tak by som zase povedal, že super Dakota, ale stále ploché. Čiže, neviem, som absolútne zmetený a rozpačitý z jej hereckého výkonu natoľko a tým, že tam je tam hlavná postava, toľko priestoru v tom filme, tak zrazu ten film bol pre mňa, že dobre. Takže moju recenziu končím ako Dakota Johnson. 56% má na ČSFD, myslím. Tak, no ja by som dal tomu pokojne 48 iba. Nie je to chujovina, treba to vidieť, rozhodne, zaujímavý fenomén, zaujímavý prístup k romantickej komédii, ale